Keď dáte dve lyžičky k sebe, nič sa nestane. Ale magnet? Ten je ako neviditeľná ruka. Pritiahne kov aj na diaľku. A keď vezmete dva magnety a správne ich natočíte, cítite odpor, neviditeľnú silu, ktorá vám bráni ich spojiť. Čo to je a kde sa to berie? Toto neviditeľné niečo sa nazýva magnetické pole. Aj keď ho nevidíme, môžeme ho znázorniť napríklad pomocou kovových pilín. Stačí pod papier položiť magnet a nasypať piliny. Tie sa v prítomnosti poľa usporiadajú do typických tvarov. Ešte prehľadnejšie je používať tzv. Siločiary. Tie ukazujú, kadiaľ pole prechádza a ako silno pôsobí. Tam, kde sú čiary husté, je pole silné. K siločiaram pridávame šípky. Tie ukazujú smer, ktorým pole vychádza z magnetu a kadiaľ sa vracia späť. A pre magnetické siločiary je typické, že sa uzatvárajú sami do seba. Čo sa stane, keď priblížime dva magnety? Teraz siločiary plynule prechádzajú z jedného magnetu do druhého. V tomto prípade sa magnety priťahujú. Keď ale jeden z nich otočíme, siločiary sa navzájom vyhýbajú. Pripomínajú vodu striekajúcu z dvoch hadíc proti sebe. Namiesto toho, aby sa spojili, roztrekujú sa do strán. Magnety sa v tomto prípade odpudzujú. To, ako sa siločiary správajú, závisí od toho, ktorú časť magnetu k sebe priblížime. Každý magnet má totiž dve odlišné oblasti. Nazývame ich póly. Jeden označujeme ako severný, druhý ako južný. Zo severného siločiary vystupujú a do južného vstupujú. Keď priblížime rovnaké póly, napríklad dva severné, ako máme tu, siločiary sa odkláňajú. Ak by sme držali magnety v ruke, cítili by sme jasný odpor, pretože magnety sa odpudzujú. Keď k sebe priblížime opačné póly, teda severný a južný, siločiary plynule prechádzajú z jedného magnetu do druhého. A tu platí pravidlo, protiklady sa priťahujú. Chceli by ste magnet s jedným pólom? Čo takto ho rozpoliť? Zdá sa to jednoduché, lenže za každým vzniknú dva nové magnety a každý má znovu severný aj južný pól. Ani keď ho rozdelíme na jednotlivé atómy, nič sa nezmení. Magnetizmus je totiž hlboko spojený s tým, čo sa odohráva v miniatúrnom kvantovom svete. Čo sa teda deje vo vnútri atómu? V jeho strede je jadro tvorené kladne nabitými protónmi a elektricky neutrálnymi neutrónmi. Okolo neho sa pohybujú elektróny so záporným nábojom. Súčasná fyzika nevníma elektrón ako guľôčku obiehajúcu po dráhe, ale skôr ako oblasť, kde sa pravdepodobne elektrón nachádza. My si však vystačíme s modelom atómu pripomínajúcim slnečnú sústavu. Jadro ako Slnko a elektróny sú planéty, ale zatiaľ bude okolo jadra krúžiť len jeden elektrón. Elektróny, protóny a neutróny majú svoju hmotnosť. Protóny a elektróny majú elektrický náboj. Majú tieto častice ešte nejakú ďalšiu vlastnosť? Áno, existuje jedna, ktorá je pre magnetizmus absolútne zásadná, aj keď sa o nej veľmi nehovorí. Nazýva sa spin. Spin je čisto kvantová vlastnosť, ktorá nemá obdobu v klasickej fyzike. Laicky si spin môžeme predstaviť tak, že sa jednotlivé častice správajú ako drobné magnety. Spin majú všetky elementárne častice, ale u elektrónu je jeho magnetický vplyv najvýraznejší. Spin elektrónu je teda hlavným zdrojom magnetického poľa atómu. Spin ale nie je jediným zdrojom magnetizmu atómu, pretože magnetizmus nevzniká len tým, čo elektrón má, ale aj tým, čo robí. Keď sa pohybuje okolo jadra, správa sa ako drobný elektrický prúd a každý prúd, aj ten atómový, vytvára vlastné magnetické pole. To je teda druhý príspevok do celkového pola atómu, ktorý nazveme orbitálnym magnetickým polom. Môže sa preto zdať, že každý atóm musí byť magnetický. Elektróny predsa majú magnetické pole dané spinom a obiehajú okolo jadra, čím vytvárajú orbitálne magnetické pole. V skutočnosti ale záleží na ich usporiadaní. Elektróny sa v atóme pohybujú v tzv. Orbitáloch, pričom každý orbitál môže byť obsadený maximálne 2 elektrónmi. A tie musia mať opačné spiny. Z tohto dôvodu sa ich spinové magnetické polia navzájom vyrušia. Navyše si tieto elektróny môžeme predstaviť tak, že sa pohybujú v opačných smeroch, čo znamená, že aj ich orbitálne magnetické polia smerujú opačne a tým sa navzájom rušia. Plne obsadený orbitál tak neprispieva k celkovému magnetickému atómu ani spinovým, ani orbitálnym poľom. Aby bol atóm magnetický, musí mať aspoň jeden nepárový elektrón, teda elektrón, ktorý je v orbitáli sám.
Železo má 26 protónov a teda aj 26 elektrónov, ktoré zaplňajú jednotlivé orbitály podľa niekoľkých pravidiel. Prvým pravidlom je, že orbitály sa zaplňajú postupne od tých s najnižšou energiou k vyššej. Poradie orbitálov podľa energie ukazuje tabuľka elektrónovej konfigurácie. Najnižšiu energiu má orbitál 1s. Ďalšie pravidlo sme už spomenuli. Jeden orbitál môžu zdieľať iba elektróny s opačným spinom. Napríklad orbitál 1s a 2s pojmú vždy dva elektróny s opačnými spinmi. Orbitál 2p sa skladá z troch častí. U týchto viacerých orbitálov platí ďalšie pravidlo. Elektróny sa najprv rozmiestňujú do jednotlivých častí s rovnakým spinom a až potom sa doplňajú elektróny s opačným spinom. Ďalej nasledujú orbitály 3s, 3p a 4s. Tým zaplníme 20 elektrónov. Zostávajúcich 6 elektrónov potom zaplňa orbitály 3D. Pretože sa tu najprv zaplňa elektróny so zhodným spinom, tak v tejto skupine zostanú 4 nepárové elektróny. A práve tie dávajú atómu železa jeho výrazné magnetické vlastnosti. Železo nie je jediný prvok s nepárovými elektrónmi. Podobne na tom sú aj kobalt a nikel, preto sú tiež magnetické. Nepárové elektróny ale sami o sebe nestačia. Napríklad mangán má ešte viac nepárových elektrónov než železo a predsa magnetický nie je. Aby sme tomu porozumeli, musíme sa pozrieť o úroveň vyššie na to, ako sú atómy usporiadané v pevnej látke. Nezáleží totiž len na tom, čo robí jeden atóm, ale ako na seba pôsobia atómy navzájom. Železo má práve takú kryštálovú štruktúru, ktorá je pre magnetizmus priaznivá. Atómy sú usporiadané tak, že spinové polia elektrónov v susedných atómoch dokážu navzájom spolupracovať a zoradiť sa do jedného smeru. Je to pre ne totiž energeticky najvýhodnejšie usporiadanie. Zatiaľ čo štruktúra mangánu je oproti železu chaotická. Atómy sú medzi sebou rozhádané a každý ukazuje iným smerom. Výsledkom je, že látka ako celok nie je magnetická. Aj keď je teda nepárový elektrón nutnou podmienkou pre vznik magnetizmu, rozhodujúca je spolupráca medzi atómami a tá závisí na tom, ako je látka postavená. Pre doplnenie, u železa je štruktúra taká, že orbitálne pole je silne potlačené, tým pádom magnetické vlastnosti železa vznikajú takmer výhradne vďaka spinom elektrónov. Stavba látky je aj odpoveďou na to, prečo existujú tie najsilnejšie magnety na svete. Neodím ako prvok sám o sebe nie je nijako výnimočne magnetický, ale keď sa spojí so železom a bórom, vznikne látka, ktorej atómy sa dokážu dokonale zladiť. A vďaka tomu vznikajú najsilnejšie permanentné magnety, aké dnes vieme vyrobiť. Ale u hotového magnetu ešte nie sme a pre jednoduchosť zostaňme pri železe. U železa sú teda vďaka zladeným spinom magnetické polia jednotlivých atómov natočené rovnakým smerom. Vznikajú tak skupiny, v ktorých sú miliardy až bilióny atómov zarovnané ako vojaci v pozore. Týmto oblastiam hovoríme magnetické domény a môžu dosahovať až veľkosť zrnka piesku. V obyčajnom kuse železa existuje nespočet magnetických domén, teda skupín atómov zarovnaných ako vojaci. Lenže každý oddiel pochoduje iným smerom. Prečo? Pretože bez vonkajšieho magnetického pola je energeticky výhodnejšie, aby boli domény orientované rôzne. Ich účinky sa tak navzájom vyrušia a železo ako celok zostáva nemagnetické. Až keď sa železo dostane do oblasti magnetického pola, či už pochádza z iného magnetu alebo z elektrického prúdu, je to ako keby prišiel rozkaz od veliteľa. Domény sa preskupia do rovnakého smeru a začnú ťahať za jeden povraz. V tej chvíli sa z obyčajného železa stáva magnet. Keď železo zmagnetizujeme a potom druhý magnet odstránime, účinok väčšinou zmizne. Zarovnané domény sa opäť rozladia do rôznych smerov. Materiály, ktoré sa takto správajú, označujeme ako magneticky mäkké. Existujú však aj také, u ktorých je síce energeticky náročnejšie domény zarovnať, ale ako náhle sa to podarí, zostávajú usporiadané aj po odstránení vonkajšieho pola. Tým hovoríme magneticky tvrdé materiály. Ich domény bývajú silne zakotvené vďaka špecifickej kryštálovej štruktúre alebo prímesiam iných prvkov, ktoré bránia ich návratu do pôvodných pozícií. Takto fungujú napríklad ferity, materiály na báze oxidu železa alebo neodymové zliatiny, ktoré si dlhodobo uchovávajú silné magnetické vlastnosti. Práve preto sa používajú na výrobu permanentných magnétov. Permanentný magnet je teda objekt, ktorý si dokáže udržať vnútorné usporiadanie domén aj po tom, čo zmizne pôsobenie vonkajšieho magnetického pola. Kľúčovú úlohu v tomto príbehu magnetu hrajú elektróny, ich kvantová vlastnosť nazývaná spin, ale aj pohyb okolo jadra, ktorý vytvára orbitálne magnetické pole.
Výsledné magnetické pole atómu, usporiadanie v doménach a usporiadanie domén v celom objeme magnetu. A tak nám magnet pripomína, že aj zložité a neviditeľné zákony kvantového sveta sa prejavujú priamo v našom každodennom živote. Napríklad v kompase, v reproduktore alebo aj ako obyčajný magnet na chladničke.